Prečo som jezuita? Našiel som to, čo som vždy hľadal. Dobrodružstvo, lásku, spoločenstvo. Po tých rokoch v spoločnosti Ježišovej si uvedomujem, že moje zameranie prechádza od toho, čo bolo nezdarom a pádom, a tých asi aj bude, k tomu, čo ma pohýňa. Zvedavosť, túžba patrí k niečomu veľkému. Byť tam priamo zamontovaný, zaangažovaný, a to ignaciánsky svet, to spoločnosť Ježišova, to všetci ľudia, ktorí hľadajú Boha, to poskytujú. Preto som tu, preto som ešte zostal. Preto ešte vládzem a verím, že budem ešte vládať. Lebo to ani tak nie je celkom o mne, to je o trochu väčších veciach, ako som ja sám. To je darované. To je darované preto, aby bolo opatrované ako veľký poklad. A sám by som to nedokázal. Preto aj rehol a preto aj spoločnosť Ježišova.